Zdeno Mošek a som konateľom portálu Zľava dňa. Pripravili sme pre vás prednášku, ktorá zmapuje nakupovanie na internete. Do roku 2010 sa na internete nakupovali hlavne tovary. Zlom prišiel s nejakým fenoménom alebo s príchodom kolektívneho nakupovania aj na Slovensko, kde v podstate kolektívne nakupovanie prinieslo nákup služieb na internete vo veľkom meradle. Je za tým veľmi jednoduchá myšlienka, ktorá v podstate stojí na nejakých starých pravidlách obchodu, a to je veľká zľava. Vyjednať jednotlivcovi veľkú zľavu je veľmi ťažké alebo možno až nemožné. Kto má šancu vyjednať veľkú zľavu, je veľká skupina ľudí. My napríklad ako portál Zľava dňa dohodneme veľkú nejakú zľavu s reštauráciou, salónom a podobne a ľudia priamo cez internet si nakúpia túto službu a využijú ju s veľkou zľavou. Následne si vytlačíte kupón a bez problémov dostanete tú 50% zľavu, ktorú by ste, alebo 60%, ktorú by ste normálne nemali šancu získať. Inšpirovali sme sa týmto celosvetovým konceptom, keď sme videli, že funguje to všade na svete, musí to fungovať aj na Slovensku. A chceli sme portál Zľava dňa.sk. Najúspešnejšia ponuka, kedy prebehla na Slovensku a čo sa týka počtu predaných kupónov, aj podarilo sa predať na Zľava dňa za 2,5 dňa 7555 kupónov do reštaurácie. Vyškolili celý personál, predĺžili platnosť kupónov o 2 mesiace a teraz majú v podstate len ľudí zo Zľavy dňa. Na prvý pohľad sa to zdá ako veľmi jednoduchý biznis model. U nás sa o Zľavu dňa stará zhruba 40 ľudí. Na čo si my dávame pozor je, aby vždy bola výška zľavy výrazná a aby to bola reálna zľava. Zľava dňa patrí do rodiny portálov Obedová.sk, Relaxová.sk, Nakupová.sk. Sme boli schopní vďaka tomu dať o tom vedieť, že to nakupovanie je veľmi jednoduché, lebo možno jednoduchšie ako kúpiť si lístok do divadla. Vám stačí si na Zľave dňa kúpiť 2 lístky, vytlačiť si ich a vlastne s týmto lístkom vás rovno pustia do divadla. Naša jedna z najväčších konkurenčných výhod, že ponúkame takmer všetky možnosti platieb, ktoré na Slovensku existujú a fungujú. Samozrejme sa snažíme vyberať partnerov, ktorých poznáme dlhodobo cez spoluprácu na iných našich internetových portáloch. Tým pádom vieme vybrať partnerov, ktorí takú službu dodajú kvalitne. Myslím si, že postupne nebudú to len tieto služby, ale bude to množstvo iných produktov. Takže tie trendy a možnosti do budúcna sú veľké a uvidíme, že vlastne kam sa celé toto kolektívne nakupovanie pohne. A neznižuje sa nejak kvalita týchto služieb tým, že sa ponúkne v takých veľkých množstvách? Toto je presne na tom poskytovateľovi tej zľavy, aby on zvážil, lebo keď sa na to pozrieme z pohľadu toho poskytovateľa zľavy, tej reštaurácie alebo salónu, oni do toho idú kvôli reklame. Vždy je to o tom, že my im hovoríme, že pochválte sa niečím, čo je u vás dobré. Mali by sa v podstate v priebehu apríla vás spustiť hodnotenie ponúk, ľudia budú sami nám posielať spätnú väzbu, či boli spokojní s tou službou, lebo momentálne situácia je taká, že čo týka zariadení, tak je obrovský záujem dostať sa na Zľavu dňa. Obávame sa toho, že ako prídu portály, ktoré povedzme nebudú robiť tú robotu dobre a sklamú sa ľudia a v podstate pokazia meno tomu trhu ako takému. To znamená, ak sa niekde vo všeobecnosti vyskytnú ponuky, ktoré boli zlé, alebo proste ľudia si nakúpia kupóny a nebude ich možné využiť, to je poškodenie toho trhu ako takého, lebo začne sa o tom písať, hovoriť a znižiť to dôveru vo všetkých, vo všeobecnosti. Pracujeme na tom, aby sme v každom krajskom meste prinášali zľavy, takto nejakým spôsobom obsahujú ten trh. Keď to sa nám podarí, tak v podstate už veríme tomu, že v tej prvej trojke aj len hľadiska toho, ako máme pozíciu dnes, zostaneme. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.